Čo by som chcel vedieť v 20-ke namiesto 40-ky? Fyzická nečinnosť je tichá epidémia. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie asi 1,4 miliardy ľudí na svete nemá dostatok pohybu. To je zhruba 1 z 3 žien a 1 zo 4 mužov. A hádajte čo? Tento problém sa len zhoršuje. Vo vyspelých krajinách nečinnosť od roku 2001 stúpla o 5%. V roku 2016 nebolo 28% dospelých dostatočne fyzicky aktívnych. A čo sa týka tínedžerov vo veku 11 až 17 rokov, závideniahodných 81% z nich nemalo dostatok pohybu. Aj tu na Slovensku rôzne prieskumy sledujú našu úroveň aktivity. V roku 2022 42% slovenských respondentov uviedlo, že chodia na prechádzky, 24% sa venuje rekreačným športom, 17% robí súťažné športy, ale 15% sa vôbec nehýbe. Ľudia, je čas zmeniť tieto čísla. Poďme sa hýbať a poraziť tento globálny trend. Pamätajte, že aj trochu cvičenia môže urobiť obrovský rozdiel. Takže, aký je váš ďalší krok?